Čauko, vítam ťa pri ďalšom videu a vedľa mňa sa nachádza Luboš Buš, rally pretekár a pretekár. Tak, dobrý deň, pozdravujem vás. Luboš, ty jazdíš na Honda Civic Type R z roku 2003. Čo máš pod kapotou, alebo čo sa tam nachádza? Tak, elektromotor. Jasné, motor máme vzadu samozrejme, za tým náhon, ale nie, robíme si srandu. Čo sa týka pohodného agregátu, je to viac menej sériový motor bez nejakých veľkých úprav. Je tam zmenená prevodovka, kde za klasickú sériovú sme zvolili 5-stupňovú homologovanú sekvenčnú prevodovku, aby to rady nebolo plynulejšie, aby malo lepší výkon. Čo sa týka ďalej auta, nejaké veľké zmeny, neviem, čo sa týka opravy motora a podobných vecí sme nerealizovali. Zatiaľ to máme v sérii. Brzdy, nápravy, podvozok. Je tam zmenený? Či? Uloženie, silen bloky sú dané športové, čo sa týka náprav. Brzdy sú viac menej musia byť sériové, ale sú chladené, vrtané. Aby tá účinnosť tých brzd bola lepšia, samozrejme brzdové obloženie musí byť športového charakteru, aby sa tie brzdy neprehrievali a aby nám neodchádzali nejakým spôsobom. Samozrejme brzdová kvapalina tiež je tam daná na väčšie teploty, aby to auto fungovalo a vedelo pracovať v tom športovom režime a pretekárskom režime. Je to diametrálne odlišné od sériového klasického jazdenia. A keby sme porovnali sériové auto, nejaký hodeč, dajme tomu Typeru, a tvoj špeciál závodný, tak je tam citeľný rozdiel? Tak, citeľný rozdiel je, autičko bolo nejakým spôsobom odladené na brzde, kde ten výkon na tej riadiacej jednotke bol nejakým spôsobom upravený, aj ten krútiací moment aby bol trošku lepší. Čiže autičko je vyladené, je tam športový výfuk urobený, ktorý tiež pridáva nejaké tie koníky. Ale zase nechceli sme to nejakým spôsobom prepisknúť, aby sme ten sériový motor neodpadli úplne, čiže je to nastavené tak, aby to ten sériový motor zvládal. Ono samo o sebe, tie Typery, tie japonské autička majú, čo sa týka motorov a pohonných jednotiek, veľmi dobré vlastnosti, sú svojím spôsobom stavané na takúto športovú jazdu. Za to ani veľmi není treba s tým motorom nejaké veci robiť. Čo sa týka nejakých kovaných ventilov a ja neviem čo týchto úprav, takže príde mi to zbytočné. Tak keby porovnáme moderné preplňované agregáty, rôzne 1.6, 400 koňové dvojlitre a klasiku atmosféru dvojliter, tak čo sa týka spoľahlivosti, je ten starý motor spoľahlivejší ako tie novšie turbomotory? Máš s tým nejakú skúsenosť? S týmto veľmi skúsenosť nemám. Ja som turbené motory veľmi nejazdil, skôr tieto klasické. Ale tak čo sa hovorím, čo sa týka tohto motora, tak musím si zaklopať, to autičko funguje po motorickej stránke zatiaľ výborne. Tam sa nám počas, ja neviem, 3 rokov, ktoré jazdíme vlastne na tomto aute rally, čo sa týka motora, sa nám nepokazilo a neodišlo na nič. Samozrejme, ja neviem, po každom druhom preteku meníme olej, olejový filter, prevodový olej, čiže tieto náplne sa menia. Malo to dostáva trošku zabrať, samozrejme zase aj tie náplne sú tam trošku iného charakteru na tú športovejšiu jazdu, ale môžem, tak musím zaklopať, musím pochváliť autíčko, po motorickej stránke zatiaľ funguje veľmi dobre. No tak to je super. Čo sa týka nejakej bezpečnosti, je tam klietka, sú tam športové sedadlá, čo tam ešte také, čo je povinné na rally, aby diváci vedeli, čo také tam musí byť homologované? No, tých vecí je tam, čo sa týka tej bezpečnosti, relatívne veľa. Tak ako si hovoril, áno, musí tam byť urobený homologovaný rám, ktorý vlastne je robený podľa FIA homologizácií, podľa prílohy E. Takisto sú tam 6-bodové bezpečnostné pásy, sedadlá. Tieto veci všetky musia byť homologované, musia mať tie homologizácie platné, nesmie byť tá platnosť prepadnutá. Ďalej je v aute namontovaný hasiací systém, ktorý sa ovláda tak jak z kokpitu auta, tak aj z exteriéru auta v prípade nehody. Je tam odpojovanie elektrickej energie v celom aute, čiže pri dopravnej nehode, nedaj Bože, keby sa niečo stalo, udialo, tak či už diváci alebo tráteví komisári vedia zatiahnuť zapáčku, kde odstavia elektriku, vedia to auto hasiť. Hasiací systém je rozložený, 4 trysky sú vlastne v motorovej časti, 2 trysky sú v interiéri, jedna pred spolujazdcom, jedna pred šoférom, čiže na tú bezpečnosť sa tam veľmi dbá. Samozrejme musia byť príľby, takisto zase podľa nejakých štandardov platné.
musíme mať v rámci majstrovstiev Slovenska, musíme nosiť ochranu krku, čiže hanci alebo hybridy. Čiže fakt pri pretekoch sa veľmi dbá na bezpečnosť, či už posádky, alebo hlavne potom aj divákov a jedno s druhým. Sú to veľké opatrenia, ktoré počas aj realizácie preteku treba splniť, treba ich dodržať. Ale bohužiaľ stávajú sa aj tragické nehody, ktoré sa nekončívajú dobre. Ale to k športu asi patrí a samozrejme každému to je potom ľúto, keď sa takéto niečo udeje. Človek to ťažko znáša. Ale tak nejak sa cez to musíme preniesť a nejakým spôsobom. Patrí to k motoršportu. Tak, patrí to k motoršportu. Vozidlo aj pred každým pretekom absolvuje technickú prehliadku, kde aj tieto všetky veci predpokladám kontrolujú, či auto spôsobilé, máte homologizácie, aby si tam niekto nerobil kvázi tuzingy nejaké, že si to odľahčí, zmení materiály a také veci. Áno, samozrejme, vždycky pred každou sezónou, pred prvým pretekom býva centrálne testovanie, to je vlastne prvá fáza testovania, kde idú všetky rally auta, ktoré chcú jazdiť tú nastávajúcu sezónu, kde musia prejsť týmto centrálnym testovaním, kde dostanú vlastne o tom, že či auto je spôsobilé do športového preukazu vozidla, dostanú pečiatku, že áno, auto je spôsobilé na preteky rally. A potom samozrejme, áno, pred každým pretekom ešte prebieha jak administratívne preberanie, tak technické preberanie, kde sa kontroluje výbava auta, všetky tieto bezpečnostné prvky, o ktorých sme hovorili, samozrejme, výbava posádky už od ochranného spodného prádla nehorľavého cez kombinézy až po naozaj posledné detaily, kde sa všetko kontroluje a všetko musí byť splnené, inak nebude auto ani posádka pustená do preteku. A určite divákov, najmä chlapov, zaujíma, že aké ochranné spodné prádlo majú ženy? Už si to niekedy videl aj naživo? Videl, áno, videl som ho naživo, ženy majú takisto dlhé spodky, dlhé náteľníky, takisto aj ako chlapi. Nemyslíte si, že je to žiadne sexy prádlo, je to klasický štandard. Takže ako aj my, tak aj ženy majú. Áno, áno, v tomto sme tam rovnakí. Tak potom super, no a v dnešnej dobe už palivo stojí nehorázne ceny, koľko žerie také pretekárske auto? No, nemám to ešte celkom nejak presne odmerané, ale zhruba mi to vychádza na nejakých 45 litrov na 100 km z toho oktanového benzínu. Jak zadarmo jazdiť s tým? A to my ešte ideme, dá sa povedať, že na ten sériový benzín. Už tie nové auta, Fabie R5-ky idú na palivo, ktoré v dnešnej dobe stojí možno 5-6 eur liter, čo sú neskutočné peniaze. A tak ale každý špás niečo stojí, jak sa hovorí, ale keď nás to baví, musíme byť ochotní obetovať aj nejaké takéto peniažky. Čiže to vychádza na R5-ke to asi 250 eur na 100 km. Ísť do Košíc, dá tam 1000 iba, tak to je pohľadne. Na CCR, áno, tak to by to možno vyšlo, keď si no, vyšlo. Plus ďalej myšlom, ale to by si musel počítať. No, do 3,5 tony by sa vošlo. Dobre, čo by sme ešte divákom také povedali? To je asi tak všetko. Určite, Luboš, prajme ti veľa úspechov v sezóne 22, najmä bez nehody. Budeme boli sme teraz nedávno svedkom tragickej nehody a ako sme povedali, človeka to fakt zoberie, takže aj vy na cestách sa hlavne správajte bezpečne a zodpovedne a keď chcete byť pretekári, investujte, nechoďte v piatok na pivo, investujte a choďte radšej nejaké slalomy alebo niečo pretekať a sa môžete vyjašiť koľko chcete a cesta, tam sa iba jazdí a pomaly.